Vidno takzvané. Mňa, hej. Iba zvuk necháme. Čaute. Zdravia vás. Liptáci. Vyčerpaní. Ale nie. Tak a konečne sme si dali spoločný trailík Liptovskými horami. Tak pozeraj až do konca. Takže máme za sebou prvý vrchol, Bravnáč. Krásne výhľady na domovinu. 2 km 500 výškových. Takéto sme vybehli na Bravnáč a to bol vrchol. Čiže sme starší, nie sme výkonnejší. Ďalších 18 km pred nami. Sme ako výko. Ukáž, čo máš ústach. Po dlhom čase rané vstávanie. O 4:00 ako za starých časov. Oplatilo sa. Vyzeráš šťastný. Som? Zabudli sme povedať, že dnešná trasa má asi 1200 výškových a nejakých 20 kilákov. Janko dostal od Matúša 29 kilákov, dneska dlhý beh, tak som mu to prepočítal, že to bude akurát, ešte bude mať jeden navyše, aby si pivko zaslúžil. Matúš povedal, že pre dnešný krát mi to schvaľuje. Hej? Takže si na to nemám zvykať. Vidím tam stále väčšie a väčšie napätie v tomto vzťahu z Matúšovej strany. Veď to robíme, aby sme sa zabávali. Ja to robím preňho. Do konca. Sranda. Jasne, som Vysoká tráva a bzučiaci hmyz okolo uší. To je vončo. To nám na lete chýbalo najviac. A teda lômy, tak to už sme fakt na tom najvyššom vrchole. Rýchlo pozrieme, koľko máme. 5,5 kilometra. Som zabudol. 5,5 km, 750 výškových iba. Takže máme iba polovicu. Tak ešte to niekde budeme musieť nastúpať. Veľmi rád objavujem tieto nové zákutia Slovenska. Sú tu aj takéto technickejšie úseky. Džungla. Maria Seči. Slovenská džungla. Kokos. A všetko je OK. Len si dajte štucne. Pod kolienky. X-Tech. X-Tech ale musia byť. Dobre. Končíme vstup a hľadáme cestu. Vítaj. Moje členky spievajú ódu pre radosť. Takže ideš na Matúša dneska. Toto je tá Malatinská roveň 1008, čo som stále spomínal. Aha. A to nemala byť skôr? No myslel som, že skôr, ale vidíš, keď si... To bolo lomy a my sme mali ísť na lomnej, nie? Aha, tak my ideme možno ešte na vyšší. Čiže Malatinská roveň 1008 metrov nad morom. Vždy nakoniec nájdeme cestu. Značka. Konečne v civilizácii. Kokos a hneď ďalšia značka.
Ponaprávalo. Achilovka. A to na tej nohe? Ty kokos. Ale to na tej nohe, presne. Odosiela sa núdzovým kontaktom, vidíš? Vidíš, Zuzka? Funguje to. Ale dobre. Hej. Dobre. Ja to mám vypnuté, musím to možno to keď zapnúť. povieš auto. Odošle. Musíš tak padať, aby si stihol zakliať. Bolesť lieči, či smiech. No tak poďme. Je sranda, že som to natáčal, vieš, akurát. To si naschval však na kamerku. Že čo? Že to si naschval na kamerku. Tá šmíka. Refekt. Počkaj, túto rieku divokú musíme prebrodiť. Lomné. Súrad. 940. Toto je Prosečné. kopec v údolí. Nie? Jaj. Tak je to kopec. No, a toto je vlastne tá hlavná cesta z Prosieckej, však? Doliny. No, takto sa ide na Veľkej Borovej. Aha. A hej, a dole Prosiecka dolina, hodina. Čiže to som chcel povedať, to som si naplánoval do tohto videa, že pre toho, kto by nechcel absolvovať celú trasu, ktorú ideme my, môže už tu ísť dole a bude to mať o polovicu kratšie. Dokúpať sa na vodopád. Dokúpať sa, no. A my pokračujeme z hôru k hviezdam. Miestami chýba chodník, ale na to sme zvyknutí. Toto bol terén na testovanie mobility členkov. Ale bolo to za odmenu ten les. Už zase sme na lúke. Vysoká tráva, mys. Počkaj, tu je nejaký plot, aby nás neskopalo. A to sme už vlastne... Ešte raz? Že tu je začiatok Vačianskej doliny a už budeme len teraz traverzovať popod horu až do Liptovskej Anny. Aj majú tam krčmu? A nie? Hej. Neviem. Čo by to bola za dedina? Musíme ísť. I don't know. Doplniť tekutiny. Čo tlapkáš? Tu skapem od tých hovadov. Neznášam hovady. Hlavne, ak všetci neznášajú. Ešte ideme kúsok aj Prosieckou dolinou naspäť. Krásne to tu máme. Najväčšia vychytávka tohto trailu, vysoké ponožky. Aj to sme dokúsaní, ale iba takto. Ale boli by sme takto. Aj, máš krásne nohy. Opálené. Na slnko nechoď. Posledné 2 kiláčiky už iba zbeh. Za odmenu. Ako výklus. Stihli sme to. Som prvý. Super. Nie, paráda. Vidíte, keď si veľmi, veľmi niečo želáte, tak ako Janko, trel so mňou, tak sa vám to nakoniec splní. Áno.
Takže toľko. Ideš povedať údaje také? Áno, mi načítava. Aj to je to staré vydanie Garminov. Čiže 20,41 km 4:04:02. Asi toľko. A 1450 výškových. A tešíme sa na vychladené pivko v nedeľu ráno o 8. Presne tak. My sme si už zaslúžili. Treba správne začať deň. Nezabudnite športovať a všetko ostatné, čo vždy. A hlavne sa lúbte. Tak. Dovi, dopo. Jacuzzi, Tam sú Belianské Tatry.